Obyvatelia Milochova, mestskej časti Považskej Bystrice, sa obávajú, že prídu o futbalové ihrisko. Dobrovoľní hasiči zase nebudú mať kde trénovať a ani ako čerpať vodu z váhu. Niektorí ľudia dokonca prídu aj o prístupovú cestu k svojim domom. Toto všetko by malo stať pri splnení zámeru vybudovania rekreačného strediska a lodenice. Obyvatelia Milochova zostali v šoku, keď pred pár dňami zistili, že na ihrisku už začali stavebné práce bez súhlasu majiteľov susedných pozemkov. Zavolali sme mestskú políciu, ktorá vlastne im prikázala, aby opustili tento areál, pretože nesplňali žiadne právne úkony. Okrem toho, že deti prišli o ihrisko, situáciu to značne skomplikovalo aj miestnym dobrovoľným hasičom. Prídeme o časť, kde môžeme trénovať, kde môžeme pohodlne nabrať vodu. Poslednú hračku, ktorú majú deti v Milochove, chcú zobrať. Nech sa prídu do dediny pozrieť, kde deti teraz hrajú na verejnej ceste, čo šoféri musia dávať pozor, aby ich nezabilo auto. Ďalší problém je táto cesta. Keďže ide cez súkromné pozemky, zanikla by a desiatky ľudí by sa nedostali ku svojim rodinným domom. Všetko blokuje železnica. Iné cesty tam není. Keď mi tam kto si dá do cesty, zoberiem traktor a prejdem mu to. Ihrisko sa nachádza v lukratívnej lokalite v blízkosti Váhu v tichom a čistom prostredí. Polovica patrí súkromným vlastníkom a druhá polovica povodiu Váhu. A práve tú druhú prenajal povodie Váhu občianskému združeniu Mladí olympionici. Za účelom využívania na rekreačno-športové účely pre potreby občianskeho združenia. Keď vlastníci si žiadali od povode Váhu, aby im dali do prenajmu tie parcely až k vode, tak bolo podľa mňa všeobecný záujem. Keď platí na jedného taký si zákon, tak by mal platiť i na druhého. Obyvatelia Milochova sú z celej situácie bezradní, spoliehajú sa už iba na pomoc od vedenia mesta. Vyžiadali si aj rokovanie u primátora. Mesto bude sa snažiť pomôcť, aby ihrisko v Milochove bolo zachované, musí však rešpektovať platné zákony. Pre teatri Zuzana Glabazňová.